Pán Uhrík, v Európskom parlamente prebieha debata o zákaze spaľovacích motorov do roku 2035. Videli sme, ako hlasovali slovenskí poslanci. Prebieha tam ešte debata, aká je aktuálna situácia? Aktuálna situácia je veľmi tragická, pretože ten zákaz spaľovacích motorov od roku 2035, to znamená, že aby sa nemohli predávať normálne autá, keď to tak poviem, po 2035, by znamenal katastrofu pre Slovensko, zdražovanie normálnych bežných aut pre ľudí a hospodárske konkurenčné zaostávanie Európy, pretože zatiaľ Čína alebo Spojené štáty americké sa k takémuto kroku nechystajú prísť. Viete, ja chápem, že niektorí európski tí ekoaktivisti sa chcú ukázať, akí sú pokrokoví a progresívni, ako chránia životné prostredie, ale to je ako keby ste išli na nejaký maratón alebo na nejaké preteky a vy si namiesto športových plastických topánok vyzujete a idete tam bosí. Alebo si ešte lepšie strelíte do nohy, že ja to dokážem aj tak. No nedokážete, samozrejme zákonite prehráte s konkurentami, ktorí sú na tom technicky lepšie. Čo sa týka ale teda legislatívneho nejakého stavu, tak bolo to schválené v Europarlamente, bohužiaľ za to hlasovali aj slovenskí europoslanci. No a ja tomu nerozumiem. Nerozumiem, ako môže niekto zahlasovať za zákaz predaja automobilov, ktorí vyrábajú všetky slovenské automobilky. To vlastne tým firmám a tým 300 000 zamestnancom, ktorí sú zamestnaní v tých automobilkách na Slovensku, poviete, že vaše produkty sa o 10 rokov už nebudú môcť predávať a rozmýšľajte, čo so sebou spravíte. Či sa prispôsobíte, alebo sa bude dať prispôsobiť, nebude dať prispôsobiť, či skrachujete, pôjdete na ulicu, alebo čo. Považujem to za naozaj veľmi, veľmi nezodpovedné a veľmi riskantný krok, čo sa týka nejakej hospodárskej alebo národno-hospodárskej politiky a národno-hospodárskeho rozvoja. Čo sa týka tých zákazu aut so spaľovacími motormi, tak pokiaľ by boli teda elektromobily, tak je slovenský trh prispôsobený na to, ako napríklad na dobíjacie stanice, energosústava a tak ďalej, pretože tým, že je tam zrýchlené dobíjanie, je väčšia záťaž na energosústavu, plus sú tam potom, je tam veľký nápor na zahraničné súroviny, ako napríklad litium, kobalt, tuším, čiže ono to pôjde do nákladov. Vôbec na to nie je slovenská ani európska infraštruktúra pripravená. To je to, čo ja vyčítame celej Európskej komisii, že tie návrhy, tie normy alebo nariadenia zrejme a evidentne nevidel nikto s technickým vzdelaním. Nechcem sa dotknúť nejakých ľudí s humanitárnym vzdelaním, nejakých mimovládnych aktivistov alebo občianskych aktivistov alebo nejakých úradníkov v Bruseli. Ale keď sa do toho pre pána Jana nerozumejú, tak nech také opatrenia nepríjmajú, pretože každý jeden elektrotechnik alebo aj ekonóm vám povie, že toto je skrátka a jednoducho nerealizovateľné. Pretože pozrieme sa napríklad na tú elektromobilitu. Už len hypoteticky, keby tu od toho 2035. boli iba samé elektromobily, to znamená, že máme tu na Slovensku, neviem, 500 000 alebo 1 000 000 elektromobilov, keby sa stali, myslím, všeobecne dostupné. Teraz musíte na to prispôsobiť elektrickú sieť, jedna nabíjačka 40-50 kW, keď to prepočítate, potrebujete na to dve ďalšie atomové elektrárne, ako sú v Mochovciach. Reálne vážne, 50 GW výkonu špičkového, ktorý musíte pokryť na to, na prípad, že sa vám všetci naraz začnú nabíjať. Ak tento prípad pokryť nechcete, tak potom musíte zákonite spraviť nejaké obmedzenia, dajme tomu nejaké povolenky alebo nejaké sloty, kedy sa kto môže nabíjať. A ako to bude v praxi vyzerať? Prídete na nabíjačku a povedia vám teraz nie, alebo je špička, musíte čakať 7 hodín, kým sa uvoľní nejaký slot alebo niečo na nabíjanie, aby ste sa mohli rýchlo dobiť. Dobre, progresívci hovoria, a vyčítal mi to aj europoslanec Bilčík v jednej televíznej debate, že veď predsa ľudia sa môžu prispôsobiť a môžu si doma nabíjať auta, napríklad, že si namontujú solárne panely na strechu a môžu sa nabíjať. No samozrejme, to je teoreticky možné, niečo sa nabíja aj z tých solárnych panelov, ale koľko také nabíjanie trvá a hlavne zamračí sa, nenabijete. V noci, keď nesvieti slnko, nenabijete. Cez deň ste v robote, nenabijete. To znamená, kedy budete to auto nabíjať na solárne panely z domu. Nedá sa to. Je to celé nedomyslené, je to celé krátkozraké. Nehovoriac o tom, ako by bolo vyriešené nabíjanie na veľkých sídliskách, Petržalka alebo nejaká Klokočina, Nitra a podobne. Nie je to domyslené. Čo je najbizarnejšie na tom a čo ja najviac vyčítam celému tomuto konceptu je, že a priznali to aj progresívci, ktorí to schvaľovali, že oni najprv schválili zákaz a potom hovoria, že však hádam sa nejaká technológia vymyslí a hádam sa to nejako spraví. No, je to presne opačný postup, ako by to malo byť, veď snáď najprv by sa malo vymyslieť, že ako sa to spraví, mať presný plán, že ako je to dosiahnutelné a potom, keď všetko vieme, že sa to dá spraviť, až na to máme zdroje, štruktúru, presný plán, tak potom na konci môžeme prijať nejaký zákaz, že dobre, už odteraz to chceme natrvalo pre všetkých plošne platiť. A nie, že najprv to zakážeme a potom ľudia urobte a vymyslíte, ako pôjdete. Zakážeme ľuďom chodiť na autách a povieme im, viete čo, nejak sa zariadite, niečo si vymyslíte. Na hlavu.
Zaujíma ma osud tých 300 tisíc ľudí, ktorí robia v tých automobilkách. To znamená, že ak sa tie automobilky neprekonvertujú na elektromobily, budú ohrozené pracovné miesta plus mobilita Slovákov bude obmedzená, ako sa budú dostanú do práce. Veď toto je to. Pozrite sa, nedávno sa zatvárala veľká hlinikáreň v Žiari nad Hronom práve kvôli energetickej kríze, kvôli vysokým cenám elektriny, energii. A v tom čase, v podstate v tom istom čase, keď to beriem z globálu, lebo však to je mesiac rozdiel, vám Únia alebo aj vláda oznámi, že ideme povinne na elektromobily. Čiže s tým znižovaním emisí súvisia aj tie zelené súdy a zelené prokuratúry? To je ďalší nezmysel, ktorý sa momentálne teda prerokúva v Bruseli. Niektorí tí ekologickí aktivisti požadujú, že aby sa zriadili akési špecializované, ak chceme teda, súdy a špecializované prokuratúry, ktoré by vyslovene riešili to znečisťovanie ovzdušia, emisie a podobné veci. Čo je ale, s čím ja samozrejme nesúhlasím, pretože skutočne posledná vec, čo potrebujeme, je, aby ekoaktivisti a ekofanatici v Bruseli mali k dispozícii nejakých špeciálnych prokurátorov, špeciálne súdy, niečo ako na Slovensku máme Lipšica, ktorí by chodili, snorili po fabrikách a naháňali ľudí za to, že niekto niečo znečistil podľa nich alebo nedodržiava prísne a ambiciózne, bezpečnostné a ekologické normy, ktoré oni sa snažia presadiť. Takže to by bola znova nielen, že ako sme tu mali tú pandemickú totalitu svojho času, ako máme teraz tú vojnovú totalitu v podstate, iba jeden názor sa akceptuje, tak by tu bola ešte ekologická totalita, ekologické zákony, ekologické prokuratúry, ekologická polícia, ekologické súdy, no proste policajný štát zameraný na ekologické veci a to je naozaj asi to posledné, čo si všetci želáme. To znamená, že k tým spaľovacím motorom je tam ešte nejaká možnosť veta? Je tam možnosť veta, momentálne sa to teda bude v najbližších mesiacoch prerokovávať na Európskej rade. Uvidíme, čo sa stane, minimálne Taliani teda majú nejaké výhrady. Talianský minister zahraničných vecí, pán Tajani, povedal, že musia chrániť automobilový talianský priemysel, čo sú mimochodom teda slová, ktoré by som čakal od slovenského premiéra alebo slovenského ministra hospodárstva, keby sme takého človeka na Slovensku mali, keby chránili slovenský záujem a slovenské nejaké národno-hospodárske ciele, čo ale samozrejme nerobia, tak pevne veríme, že aspoň Taliani majú zdravý rozum a presadia nejaké výnimky, ktoré potom budeme môcť aplikovať aj na slovenský automobilový priemysel, lebo zopakujem a zdôrazním, že automobilový priemysel na Slovensku tvorí polovicu priemyselnej produkcie Slovenskej republiky. To znamená, ak by tie všetky automobilky a subdodávateľia skrachovali, tak polovica priemyslu na Slovensku je vypnutá, nemajú tí ľudia prácu, nerobí sa export, nerobí sa obchod, nerobí sa nič, neprúdia dane do štátu. To si nemôžeme dovoliť. Ja viem, že Slovensko je automobilová veľmoc a že to zameranie iba na automobilový priemysel, to národno-hospodárske zameranie Slovenska iba na automobilový priemysel bolo riskantné, pretože nie je tam žiadna diverzifikácia a keď je problém v jednom sektore, tak deje sa presne toto, čo sa deje. Ale bohužiaľ, tak je stav v súčasnosti, tak je status quo, tie automobilky tu sú a momentálne teda potrebujú aj tú politickú podporu, politickú ochranu, politickú pomoc, aby sa nezakázali predávať produkty, ktoré oni v podstate produkujú a tí ľudia tam vyrábajú. Lebo podľa toho, čo hovoríte a čo bolo aktuálne schválené v Európskom parlamente, to vyzerá, že auto na Slovensku v určitom období môže byť luxus. Vyzerá to tak, že niektorí ekofanatici sa naozaj snažia spraviť z auta ekologický alebo teda ekologický nástroj, ktorý môžete používať len za istých nimi samozrejme stanovených podmienok a spraviť z auta celkovo pre bežných ľudí nedostupný tovar, aby ľudia jednoducho nechodili a nemali auta. No lenže to je pri dnešnom svete, pri dnešnej dynamike, ktorú ľudia potrebujú pri tých mestách, ako treba chodiť do roboty, do práce, deti do školy a tak ďalej, ako tá verejná doprava poriadne nefunguje, tak to auto je často jediný nástroj, ako tí ľudia sa môžu dopravovať a na to treba brať ohľad. To sa nedá len tak teraz zmeniť, že ľudia tak behajte peši alebo choďte na bicykloch. No nedá sa to. Každý si to vie predstaviť na príklade svojej vlastnej rodiny. Nech si každý pozrie, koľko majú v rodine alebo vo svojom okolí aut a ako často na nich behajú. Jednoducho taká aj doba. Do akej miery takéto opatrenia pomáhajú veľkým svetovým ekonomikám, ako napríklad Číne, kde vieme, že sa vyrába veľa aut, takisto sú tam nerastné súroviny, ktoré sú potrebné na výrobu týchto batérií? Tento zákaz spaľovacích motorov v Európe paradoxne prospeje všetkým ostatným veľmociam, len nie Európe ako také. Európa sa poškodí, lebo sama si strelila do nohy a Spojené štáty, ktoré nedbajú na emisné normy, nie sú signatármi ani Parížskej dohody, ani ničoho, tie si budú veselo fungovať ďalej, chodiť na lacných spaľovacích motoroch za lacnú naftu alebo lacný benzín
a ekonomicky budú naďalej predbiehať Európu. To isté platí pre Čínu, kde sa teda na tie, alebo ázijské krajiny všeobecne, aby som nehovoril len o Číne, kde sa na tie emisné normy nedáva až taký dôraz, a o Afrike tam ani nehovorím, tam o tom ani nepočuli. Takže to konkurenčné zaostávanie alebo tá konkurencieschopnosť Európy v tej hospodárskej a cenovej oblasti voči ostatným krajinám sa proste zníži. Európa na tom bude horšie, oni na tom budú lepšie. Nehovoriac o tom, že sa tu buduje závislosť na iných surovinách, namiesto ropy bude závislosť zase na vzácnych kovoch, napríklad na lítiu alebo nejakých vzácnych kovoch, ako je samárium, kobalt a podobné, ktoré sú potrebné na výrobu elektromobilov. A ak sa zahraničné štáty alebo spoločnosti, ktoré týmito surovinami disponujú, lebo v Európe nie sú v dostatočnom množstve, ak sa rozhodnú, že nám ich nepredajú, tak nám ich jednoducho nepredajú a európsky elektromobilový priemysel bude zase na kolenách, odsúdený na nejaké dodávky, a už niektoré ázijské spoločnosti avizovali, že namiesto toho, aby nám predávali iba prvotné suroviny, to znamená iba tie samotné nerasty, nám radšej budú predávať hotové elektromobily, a keď sa nám nepáči, tak nebudeme mať nič. Takže opäť, je to dobré pre slovenský alebo európsky automobilový priemysel alebo nie? Podľa mňa to smeruje k likvidácii automobilového priemyslu v Európe a k jeho vývozu v podstate za hranice. Na záver by som sa chcela spýtať, pani Uhrík, že vy ste v ostatných prieskumoch verejnej mienky a popularity politikov predbehli už aj premiéra Hegera, ex-premiéra Matoviča, ex-ministra Sulíka. Je to záväzné, ako sa pozeráte na tieto výsledky? Tieto výsledky týchto prieskumov berem s veľkou pokorou a s veľkým rešpektom. Nie je to niečo, čo by som sa snažil, priznám sa, ani to nejak nesledujem. A druhá vec je, že nie je veľmi ťažké predbehnúť tých diletantov momentálne, ktorí sú vo vláde, či už v Eurokomisii, alebo teda v slovenskej vláde, alebo skutočne robia jedno horšie rozhodnutie za druhým. Jediné, o čo sa ja snažím, je prinášať do tej politiky aj do tej Európskej únie hlas zdravého rozumu. Skrátka, keď je niečo zlé, tak to pomenujme, lebo keď to nepomenujeme, potom to nemôžeme samozrejme ani riešiť. Ja viem, že niektorým oponentom alebo konkurentom sa to zle počúva a veľmi radi škatulkujú. Veľmi radi škatulkujú počas, videli sme to počas predchádzajúcich kríz, napríklad počas covidu, buď ste boli striktne za očkovanie, alebo ste dezolát. Počas vojny na Ukrajine, buď ste za Ukrajinu a posielanie zbraní Zelenskému a peňazí Zelenskému, alebo ste ruský agent. Teraz počas týchto ekologických kadejakých projektov a legislatív, buď ste za ochranu životného prostredia a za Gretu Thunbergovú, alebo ste proti prírode a proti matičke zemi. Ale tá situácia pre pána Jana vôbec nie je takáto čierno-biela. To nie sú, že áno alebo nie, plus alebo minus. Tá pravda, ako vždy, je väčšinou niekde v strede a ten racionálny prístup je základným predpokladom normálnej zdravej politiky. Môžeme mať na niektoré veci iné názory, ale to neznamená, že sa teraz musíme ako ľudia alebo ako spoločnosť nenávidieť, hádať a ísť jeden proti druhému. To je cesta do záhuby a to je cesta k obrovskému konfliktu spoločnosti a tomuto ja sa snažím vyvarovať a snažím sa tú politiku aj v Bruseli robiť tak, aby tam proste zazneval ten zdravý rozum a pevne verím, že skôr či neskôr ten zdravý rozum zvíťazí, lebo iná cesta v podstate ani neexistuje. Ďakujem pekne za rozhovor. Ja ďakujem.